Dobrý deň, pozdravujem vás, milí priatelia, milí knihomoli, milí čitatelia. Som spisovateľ Toronto Nara a keďže je zvykom dávať také novoročné videá alebo novoročné pozdravy s novoročnými prianiami, tak dovolte, aby som aj ja vám poprial šťastný, kreatívny, zdravý, úspešný, láskyplný nový rok 2016. Tento rok prinesie ďalšiu knižku z mojej dielne po knihách Pliaga Severného Panteónu, ktorá získala druhé miesto súťaži Kniha Turca 2014 a po knihe Noc gejšov a zároveň ešte po knižke Švédska 63, ktorú tu nemám pri sebe, pretože všetky sú v Pantarei. Po týchto knižkách vyjde ďalšia kniha, niekedy okolo mája 2016, je z varšavského prostredia, týka sa tunajšej mládeže varšavskej, a vychádza čiastočne zo skúseností, ktoré som prežil vo Varšave. Bude to pútavý príbeh o tom, ako sa niekedy veci nepodaria, ako niekedy spoločnosť, ktorá má dojem, že má prehľad nad vecami, tak jednoducho o tento prehľad prichádza a hrozí, že s touto varšavskou mládežou nebude všetko, ako sa hovorí, s kostolným poriadkom. Uvidíte viacej v tej knihe, ktorá vyjde niekedy v máji 2016. Uvidíte, čo sa tam udeje, ako tieto hlavné postavy budú pristupovať k jednotlivým problémom, k jednotlivým veciam. Takže ešte raz pozdravujem vás na začiatok nového roku. Blíži sa aj vydávanie nových praktických novín Kľúč. Teším sa, že sa budeme aj pri nich stretávať. Ešte raz vás pozdravujem z tejto japonskej izby.